RTVS uvádza český kreslený seriál Bob a Bobek, Králiky z klobúka. Na koncerte. To je prosím klobúk kúzelníka Pokustona. A v ňom bývajú dvaja králici. Bob a Bobek, lenže tomu sa nikdy z vyhriatého klobúka nechce. Stávať a cvičiť. No ale prečo? Pretože je ráno. Lenže ja mám ešte noc. Ide sa do práce. A prečo? Pretože práca šľachtí. Lepší spôsob, ako ma zobudiť, si naozaj nemohol vymyslieť. Môžeš mi láskavo prezradiť, čo to robíš? Hrám predsa na harmonike. Adam si to nezbadal. Dovol. Chápeš to? No, samozrejme, že chápem. Tak to skús. Budem ti taktovať. A teraz tempo, Bob. Ja som to prehltol. Udri ma, prosím ťa. Udri ma do chrbta. Musíš poriadne. To je ešte stále málo. Už viac nemôžem. Vydrž. Posledný pokus. Ďaká, Bobek. Zachránil si ma. A najmä tiež harmoniku. Budem zarábať hudbou. Hravo nás uživí obidvoch. Už sa na to veľmi teším. Aha, tiež muzikant. No a druhý. A tretí. Ale len poďte ďalej. Hráča na harmoniku práve potrebujeme. Tak, choď už. No, ten sa má. Sústreďte sa, prosím. Začneme. No, harmonika nám zaspala. Ešte raz, prosím. Budem radšej ticho. Možno to nezbadajú. Nepočul som harmoniku. Prosím, harmonika sama. Von! Nič si z toho nerob a poď. Aha, hudobná škola. Tu z teba určite urobia virtuóza. Bež a neboj sa. Nie. Nie. Tak čo? Už je z teba virtuós? Nie je a nebude. Učiteľ to nevydržal. Vieš čo? Skúsim to s tebou sám. Ty si poklad, Bob. Naozaj úplný poklad. Pamätaj si,
Základom každej hry je stupnica. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Slava, ide ti to výborne. Ešte zo pár typničiek a bude z teba virtuós. Výborne! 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 A pre veľký úspech museli pridávať, pridávať a pridávať. Takže sa do klobúka dostali až neskoro večer. Slovenské znenie pripravili Daniela Krausová, Stanislav Dančiak, Svetopluk Šablatúra.